Pozývam sem všetky deti, ktoré navštevujú ľudový tanečný krúžok Halúska pod vedením pani Lucie Miklošovej a Tamary Slivkovej. Začíname. Vtáček káže čím, narodil se Boží syn.
Milí rodičia, starí rodičia, milí prítomní, je čas, ktorý prežívame radi, ozaj radi, alebo je čas, keď sa pripravujeme na určitý čas. A ja si myslím, že tento čas je časom, keď zvlášť sa myslí na deti, na rodiny. A čo by sme pre tie naše deti neurobili, alebo čo tie naše deti zo škôlky neurobili pre nás. Alebo ešte môžeme sa pýtať, čo Boh urobil s dieťaťom kvôli nám. Možno dnes budem trošku iný. A chcem byť určite iný práve kvôli času, ktorému hovoríme advent, respektíve niekto tomu hovorí predvianočný čas. Pre mnohých to už vyzerá ako vianočný čas. Nechcem vnášať do našich myslí nejaké pochybnosti či nepokoj o správnosti zaužívaných novodobých príprav na Vianoce. Už sme si na to zvykli, je to rok čo rok podobné. Vlastne všetko okolo svedčí, že tie Vianoce ako keby už boli. Stromčeky svietia, výzdoba, všade sa ligoce, vianočné piesne znejú skoro z každej stanice, atmosféra, ale jedno chýba. Akési zvláštne sveté stíšenie pri počúvaní dávnej správy. Alebo ako keby nebolo času na prípravu. Musí byť všetko to, čím zuní tento čas, aby nám potom 25. decembra tá správa primerane zazunela. Alebo aby nás uzemnila. Aby zapôsobilo tzv. Čaro Vianoc. Aby sme si konečne uvedomili, o čo tu ide. Prečo to tu bolo skoro mesiac. Sme tu aj kresťania, aj nekresťania. No na všetkých nás tento čas určitým spôsobom aj vplýva. Mám samozrejme kresťanský pohľad na advent a trápi ma, čo sa z adventu stalo, čo sme dovolili, čo nám vyhovuje. A ozaj nám to vyhovuje. Nemohol by byť advent, alebo nemohol by mať advent iný charakter? Veď tento čas u mnohých produkuje predovšetkým stres a napätie. Nemám pravdu? Možno nie. Ale balansujeme medzi zvládaním povinností v práci, časom na rodinu, prípravami, nakupovaním a k tomu tu sú ešte ponúky vianočných trhov, nielen v Košiciach, lebo vraj v Budapešti, vo Viedni, Mníchove a kto vie kde sú fenomenálnejšie. Punč, varené víno, výzdoba, to treba vidieť aj inde, zachytiť mobilom, aj keď sa k tomu už nikdy nevrátite. No a ešte je tu rodina a predovšetkým deti túžiace po tej atmosfére, nehovoriac o vysnívaných či vyreklamovaných darčekoch a potom vás naháňa kuriér a teda. Tesne pred vianočnými prázdninami je v zamestnaní najviac práce. Termíny ešte treba dodržať, ročná uzavierka sa blíži, je za dverami, vianočné večierky k tomu sú pekné a dobré, netreba tam chýbať, ale narúšajú časový rozvrh. Zosúladiť pracovný a rodinný život je veľká výzva aj za normálnych okolností a toto obdobie to všetko ešte zvýrazňuje a završuje. Vianoce našťastie oslavujeme len raz do roka. A tak rýchlo to ubehne. A toľko príprav. A nehovoriac o nákladoch. Prípravy na Vianoce sú zábavné, no stoja aj čas, aj nervy. Rozmýšľame ešte, kto k nám príde, s akými návštevami treba rátať, čo upiecť, čo uvariť. No a na koho nezabudnúť s darčekmi, a keď dochádza fantázia, aký darček, tak to zachraňujú nejaké tie ponožky. Upratať, vyzdobiť byt a naplánovať stretnutia. Existujú však veľa očakávaní. A ako rodinní manažeri ich musíme v prvom rade splniť. To zase nie je jednoduché, pretože napríklad predstavy o dobrom jedle sa môžu rôzniť. A kvôli očakávaniam druhých svoje vlastné potreby zanedbávame. A na trochu ticha či duchovného uvažovania
sa už nedarí nejako nájsť ten čas a priestor. A do toho ešte spravodajstvo z domova a zo sveta. Napätie, zvada, nenávisť predstaviteľov, rôzne krízy, vojny, inflácia, zdražovanie, zvyšovanie nájmu v škôlke. Nový rok sa nezadržateľne blíži a my si tak trúfame mať nádej, že v tom roku 2024 to snáď bude lepšie. A ak sa však pozriete späť na uplynulé roky, skúsenosti ukazujú, že to tak nevyzerá. Dokážeme nájsť ešte v tomto adventnom období niečo pozitívne? Teda ak som hovoril negatívne, ak som hovoril, že čo prežívame, alebo čo prežívate. Alebo sme radi, keď je najstresujúcejšie obdobie roka už za nami. Advent je taký, aký si urobíme. Aký mu dáme rozmer, obsah. Uvedomme si, že v tomto nám Pán Boh dal slobodu. On dal aj ponuku, ale je tu aj ponuka zvonku. Lebo nakoniec, keď ten zhon utichne, prídu sviatky, mnohokrát do srdc a mysli ľudí ako keby vstúpila osamelosť a emocionálne utrpenie, ktoré odráža ako si zbytočne vynaloženú energiu, či skôr nesprávne vynaloženú energiu. Podľa prieskumov sú Vianoce obdobím, keď ľudia najviac prežívajú opustenosť a smútok duše. Aká škoda. Najbohatšie sviatky a najväčšia opustenosť, osamelosť ľudí. Ale takto to dopadne, keď si myslíme, že Vianoce stoja na nás. A pritom Vianoce zabezpečil Boh. Teda od Neho je tá podstata. Ak v ňom bude podstata a dôvod našich, možno tých nepatrných, ale maličkých, precíznych a potrebných príprav, tak verte, všetko naberie trochu iný kurz. Potom pokoj a láska spôsobia tú najhlbšiu radosť z vianočných dní a z posolstva. A nielen pre čas Vianoc, aj pre ten ďalší, aj s tými vianočnými ponožkami. Milí prítomní, som trochu dnes iný, ale naschvál. Trošku zastaviť, trošku si uvedomiť. Lebo Vianoce prídu a odídu ako vlak do stanice a zo stanice. Ale ten, o ktorom majú byť Vianoce, neprišiel, aby zase odišiel. Neprišiel ako hosť, prišiel, aby bol s nami. V ňom sa naplnilo to staré proroctvo, ktoré ho nazýva menom Immanuel, teda Boh s nami. Tak nech adventná príprava pre radostné prežitie toho jeho prvého príchodu má tento zásadný dôvod. On chce byť s nami. Počas Vianoc, ale stále. A nech k tomu prispeje čas aj s našimi deťurencami. Prajem vám príjemný čas na tomto mieste s programom, ktorý nám pripravili naše deti zo škôlky. Vážení rodičia, starí rodičia, priatelia našej materskej školy, milé deti. Srdečne vás v mene celého kolektívu Evanjelickej materskej školy vítam na našom adventnom vystúpení, ktoré si pre vás, deti, svedomito pripravili. Znova tu máme adventný čas, čas očakávania narodenia Spasiteľa, čas plný rozhovorov a duchovnej prípravy na Vianoce. A ako tento čas trávime s deťmi v škôlke? Každý deň si vypočujeme posolstvo Vianoc, rozprávame sa o dieťatku, ktoré sa v Betleheme narodilo, zapálili sme si už 2 sviečky na adventnom venci, ozdobili vianočný stromček, spievame koledy či vyrábame rôzne vianočné ozdoby. Jednoducho, pre deti je obzvlášť tento čas čarovný. A nepochybne sa tešia aj na darčeky. Ale to isté viete. V knihe podľa Jána v 12. kapitole 46. verši je napísané: Ježiš povedal: Ja, svetlo, prišiel som na svet, aby nikto nezostal v tme, kto verí vo mňa.
Ježiš je svetlo sveta. Toto svetlo sa začalo pred vyše 2000 rokmi a dodnes nezhaslo. Ani z neho neubudlo, hoci sa o to mnohí snažili. Nikto ho nedokázal uhasiť. Osvedčilo svoju stálosť, životaschopnosť a silu v protivenstvách, ohováraniach i nepriateľstve. Príjmime toto svetlo do svojho srdca, príjmime Ježiša, nášho Spasiteľa, dôverujme mu a v jeho jase kráčajme životom každý deň. Prajem vám, aby ste v svetle kráčali za Pánom Ježišom, lebo len v ňom máme istotu večného života. Naše deti vám teraz zaspievajú, zarecitujú, zahrajú scénky, tak verím, že vás to zahreje pri srdiečku. A pozývam ich, aby prišli dopredu. Jedna technická poznámka. V domčeku pri lese žil deduško so svojím psíkom Bodríkom. Pekne si tam nažívali a keďže sa blížili Vianoce, vybral sa deduško do lesa pre vianočný stromček, zavolal svojho psíka a išli. V lese našli krásny stromček,
Deduško si ho zobral na plece a išli pekne naspäť domov do teplej chalúbky. Poďte, deti, ku mne teraz, všetky ku mne, poďte. Keď tu okolo tej rukavičky myšky bežia a pištia. To je dedušková rukavička. Tu budem bývať. Ako povedali, tak aj urobili. Bývali v domčeku a takto veselo si spievali. Dedušková rukavička, to je teplý dom. Celú zimu až do jary môžeme bývať v ňom. Keď tu okolo rukavičky žabky skáču, kvákajú, kvak, kvak, kvak. Aký pekný domček, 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 to tebe býva. My, myšky, hrysky, my sme žabky, skakalápky. Chceme bývať s vami? Môžete. A tak bývali v domčeku myšky, hrysky, žabky, skákajlapky a takto veselo si spievali. Dedušková rukavička, to je teplý dom. Celú zimu až do jary môžeme bývať v ňom. Keď tu okolo zajkovia skáču, hop, hop, pozerajú a hovoria. Domček, to tebe býva. My, myšky, hrysky, žabky, skápky. My sme zajkovia, pobehajkovia. Môžeme bývať s vami? Môžete! A už bývali spolu myšky, hrysky, žabky, skákajlapky, zajkovia, pobehajkovia a takto veselo si spievali. Dedušková rukavička, to je teplý dom. Celú zimu až do jary môžeme bývať v ňom. Keď tu okolo líštičky kmotričky vykračujú, líštička kmotrička vykračuje, chvostikom vrtia, na domček hľadia a vravia. Domček, domček, to tebe býva. My, myšky, hrysky, my, žabky, skákajlapky. My, zajkovia, pobehajkovia. Sme líštičky, kmotričky. Môže bývať s vami? Môžete. A už v tej rukavici bývali myšky, hrysky, žabky, skákajlapky, zajkovia, pobehajkovia, líštičky, kmotričky a takto veselo si spievali. Dedušková rukavička, to je teplý dom. Celú zimu až do jary môžeme bývať v ňom. Keď tu okolo vlčkovia bežia, bežia a hľadia, čo nevidia a hovoria. Aký pekný domček, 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 to k tebe býva. My, myšky, hrysky, my, žabky, skákajlapky. Pobehajkovia. My, líštičky, kmotličky. Kto? Sme vúčkovia,
Počkovia. Bývať s vami. Môžete. A už bývali spolu všetky zvieratka, bolo im tam teplo a mali sa radi. Takto veselo si spievali. Jedušková rukavička, to je teplý dom. Celú zimu až do jary môžeme bývať v ňom. A neuveríte, okolo aj medveď kráča. Vykračuje medveď a vraví: Domček, to tebe býva? My, myšky, hysky, žábky, škajka, lápky. My, lištičky, kmotličky. My, šajkovia, pobehajkovia. My, rúvia, spokovia. Vy ste kto? Ja som medveď, Čabalaba, môžeme bývať s vami? Môžete. A tak bývali spolu myšky, hrysky, žabky, skákajlapky, lištičky, kmotričky, zajkovia, pobehajkovia, vlčkovia, tlčkovia, aj medveď, ťarbalaba. A takto veselo si spievali. Jedušková rukavička, to je teplý dom. Celú zimu až do jary môžeme bývať v ňom. Ako si tak bývali a bolo im tam teplo, takto si povedali: mali by sme sa deduškovi za ten teplý domček poďakovať. A tak všetci spolu zvolali: Deduško, ďakujeme ti za teplý domček. A deduško to v domčeku počul a veľmi sa tomu potešil. Až vtedy si uvedomil, že stratil svoju rukavičku. Na Vianoce, keď svet stíchne, nech vám Božie dieťa vdýchne, pokoj, radosť, posilu. V novom roku nech vás vedie v každom kroku. Pokloňte sa. A ešte máme pre vás malú pesničku.
hlboký figlový palec. Kráľ. Kuchári. Či vlastne lekári, tu poďte lekári. Postavte sa dozadu všetci. Si len dohora. Áno. Lekári, vedľani, kuchári, tu sa postavte. Poďte dozadu ešte. Kuchári, učitelia. Tu sa postav, učitelia, murári. Ešte poďte. Posuň sa trošku, ešte sa posuň. Ešte. Kuchári, učitelia. Murári. Ty si nevšimol, že sa blížia Vianoce? Super, Vianoce, darčeky, hudba. Ale mne je smutno. Veľa hluku všade, veľa piesní o Vianociach.
ďalej. To máš, kto nemá verešku, ktorý kuchár? Tu sa poď postaviť ku kuchárom. Vy stojte za ňou. Tak? Ty poď sem. A vy tu stojte za ňou. Stojte za ňou, hej? Utišíme sa. Pracujeme, zarábame a pritom sa radi zabávame. Na nič iné čas nemáme. Čo sa to stalo? Čo sa to stalo? Veď moje kráľovstvo si kráľa. Čivo, ale teraz sa to vytratilo. Ľudia, Vianoce sa blížia. Ľudí liečime, na nič iné nemyslíme. Sviatky, co je to? Vianoce? Vianoce se prinášajú, stojí sa i našimi jedlami prejbajú. Učiť sa a vychovávať, seba celým deťom dávať. Stráviť vianočný čas, na to nemáme čas. Sviatky dávno nepoznáme, do roboty sa ponáhľame. Ruky veľa práce majú, jednu tehlu k druhej prikladajú. La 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 la, krásny hlas my máme, všetkým zaspievame, koncertov je stále veľa, či je sviatok, či nedeľa. Tancujeme každý deň, na Vianoce máme plno práce, Vianoce už zase. Lišty, pohľadnice, každý ich chce na Vianoce. Veľa nabeháme, na Vianoce čas nemáme. Pravý rozmer poznáme, všetky radi miešame. Na dobrá si myslíme, na výstavy ich nosíme. Šťastie ruke máme, juj, na Vianoce komu obraz dáme, rýchlo do práce. Spolu kráľov. Kráľov vás k sebe volá. Veľa zvukov nás. Veľa zvukov okolo nás, veľa rúkov ruší nás, koláčiky voňajú, zvony vyzváňajú a nás len zamestnávajú. Zvony, stromčeky sú krásne, no prinesú vám šťastie. Zastavte sa, ľudia drahí, a prineste Bohu aj vy svoj dary. Ten najväčší nám dal, keď svojho syna na zem dal. Zastavte sa! Zastavte sa!
Ježiš vám prišiel z neba, dáte mu aj vy seba? Srdcia ti dnes. Na teba sa dívame. Vianoce zmysel majú, keď ľudia Kristu srdce odovzdajú a v srdciach to majú. Drahý Bože, prosíme ťa. Drahý Bože, prosíme ťa za nás národ rodiny, nech vždy naše srdcia svietia ako tvoj syn jediný. By sme sa vždy radi mali, bratia, sestry, vo viere, prehodne spolu, veľký, malý, nažívali v dôvere. Dobre, tu sa postavte. Malé deti tu dopredu môžu ísť. Tu sa postavte, tam postavte. Nemusíte ešte dávať. Len kráľovčina do vás zobrať. Nechajte si.
čo spievate v spevokolíku, môžete si nechať srdcia zatiaľ. Dobre. Poď. A netreba. Spevokolík ostáva. A netreba. Ja
Ďakujem spevákom zo spevokolu Muškátiky pod vedením Kataríny Chovanovej. Poprosím ešte jeden veľký potlesk pre všetky deti. A na záver poprosím brata farára o požehnanie pre nás všetkých. Dovolím si ešte jednu vec. Keď to povie Šašo, tak to netreba brať až tak vážne, že keď Šašo povedal zastavme sa. Ale keď to povedal kráľ, tak to už treba brať vážne. Takže sa trošku zastavme, pouvažujme a ten advent urobme taký, aby to vyvrcholenie, tie Vianočné sviatky boli pre nás niečím výnimočným, zvláštnym a zvlášť užitočným. Lebo to, čo sme dostali, ako sme počuli, je ten najväčší dar Spasiteľovi Pánovi Ježišovi. Prajem vám, aby ste advent aj Vianoce prežili spokojom, v istote, že Pán Boh je s nami. Prosím, aby ste sa postavili k požehnaniu. Svätý a milostivý Boh, ktorý vydal svojho Syna pre nás, ten nech nás prevádza mocou svojho Svätého Ducha, požehnáva nás darmi svojej milosti a jeho sväté meno nech je pre nás významným na požehnanie pre každý čas života. Pán Boh s nami od teraz až na veky vekov. Amen. Pokojný čas vám prajem. Áno, áno. Čo si tu ešte máme pre všetkých, ktorí veľmi pekne vystupovali? Pre všetky deti je pripravená malá odmena. Ďakujem, že ste nás prišli podporiť, že podporujete stále našu materskú školu a keby ste tak chceli ešte urobiť, je k dispozícii pokladnička pri východe. Takisto si môžete ako pamiatku zobrať malý darček, ktorý sme pre vás s láskou vyrobili. Ďakujeme pekne.